Takže zdravím vás pri mojom prvom bázmuličku. Týmto bázmuličkom som si chcel dokázať a dokázať aj ostatným, že hráč Nextel z klanu AK, presnejšie klan líder AK, má VAčko. Môžeme prejsť hneď prvej akcii, ako je ešte na spawne. Trošku mi to laguje, sorry, ale neviem prečo. Takže ide. Toto je normálne všetko. Videl ho tam možno, po prípade, a strelí tam, ok? To je v poriadku. Ale keď prejdeme ďalej, tak keď si všimnete to T-čko, čo tu nájde práve, začne strieľať do toho CT-čka, čo tam bude pred ním. Všimnite si to. CT-čko ho zabije a Nextel myslí, že toto je CT-čko zabieháva ku autu, ale to CT-čko zabieháva za zeď. A všimli ste si, aký dal, proste strelil to do steny, čo už dosvedčuje, že má VAčko, lebo a teraz naskôr bude strieľať inde, všimnite si. Tam strelí a teraz pozrite, ak to vidno, že namierí inde. Toto bola prvá akcia, ktorá sa mi vôbec nepáčila. Ak môžeme, prejdeme k ďalšej akcii, ktorá sa mi zase tiež nepozdáva. Ale, no pozrieme si to, čiže Nextel sa zakempí. To je všetko v pohode. Ide smerom na banán. A začne volkovať, všimnite si. Lenže volkuje aj ten druhý hráč, čo je tam. Teda aspoň, a on si tu normálne zastaví a počká si na ňo. A teraz si všímajte to ďalšie CT-čko, čo je tam. A on na ňom nemôže vidieť a on si tam proste, on tam na ňu čaká, on tam očividne čaká. On sa akože pozrie, či je tam za tou krabicou, ale za tou krabicou ho nenájde. A nejde tam radšej, lebo vie, že tam kempí. Pozrite sa, jak tam na ňo bude čakať. A čaká, kým skoro sa na neho pozrel, neustrážil. Všimnite si, ako tam na ňo čaká a čaká, kým on vyjde prvý. A hneď strieľa, ak sme si mohli všimnúť. I hneď strelil, čo nemohol stihnúť. Takže toto je odo mňa všetko, možno budem natáčiť ďalšie bázmulička, ak sa mi nebude niečo páčiť, ale a toto bázmuličko som aj nepozeral do konca, pretože viem, že ten Nextel má cheaty, tak či tak, takže čaute.